Úvodné kolo Pharma Group Extraligy vo vodnom pole ponúklo priaznivcom v derby súboji modrých drakov z ČH Hornec divácky veľmi atraktívne stretnutie. Padlo 20 gólov, nechýbali dramatické momenty na oboch stranách. Papírovo domáci modrí draci v bielých čiapočkách už v druhej minúte otvorili stretnutie úvodným golom z ruky Šustera, no v zápätí Hornec vyrovnal ľavačkou Zarevu. 3 minúty pred koncom prvej štvrtiny svietil na tabuli stav 3-1. A myslím, že sme sa asi uspokojili a sme mysleli, že to pôjde už samo, ale v vodnom pole, keď aj vyhrávate o 2 góly, nie nejak vo futbale, hej, proste tam kedykoľvek môže dobehnúť super, odskočiť. Hornec sa napokon schopili a dokázali do prestávky vyrovnať na 3-3. Zlomovým momentom zápasu bola druhá štvrtina, ktorú Hornec vyhral 4-0. Polčasový výsledok 3-7 naštartoval drakov do tretej štvrtiny, ktorú vyhrali 4-2, no stále prehrávali o 2 góly 7-9. Štvrté dejstvo duelu bolo vyrovnané a nervydrásajúce, pretože domáci chceli za každú cenu vyhrať, no Hornec odolával tlaku úspešne. Určite rozhodli tie individuálne chyby, ktoré sme spravili v strede zápasu a odskočili nám vlastne o 4 góly a potom sa to už ťažko dobiehalo. Sice ku koncu sme sa ešte dotiahli na nich, ale už potom to nestačilo. Korvidelníci Kajt a Veselič naordinovali dobrú taktiku pre svoj tím, ktorý napokon z derby vyšiel úspešne. Toto sú derby zápasy, to znamená, že dve košické mužstvá sa stretnú, výkonnostne sme na tom podobne, čiže to je také, sú tam emócie, je to taký zápas, že sa naťahujeme gól po góle, odskočí jeden, my sa dotiahneme, odskočíme my, oni sa dotiahnú. Čiže minulý zápas sme mali viacej šťastia my, dnešný zápas mali viacej šťastia oni. Domáci draci napokon prehrali z ČH Hornec 9-11. Michal Savko, Televízia Naša.